Už len niekoľko dní zostáva do najväčšej akcii aj pre Žarnovicu, ale samozrejme tým pádom aj pre vás ako pre oddelenie kultúry, mládeže a športu, Dni mesta Žarnovice. A to bude teda aj dnešnou našou témou, teda že sa viac porozprávame práve o týchto dvoch dňoch, ktoré Žarnovicu, Žarnoviča, no ale teda aj samozrejme asi aj okolie očakávate, ktorí teda čakajú na tieto dni. Tak čo ste teda tento rok pre týchto obyvateľov a cestovných pripravili? Takže Dni mesta Žarnovica sú tento rok 8. a 9. septembra. Vychádza to opäť piatok a sobotu. V týchto dňoch, okrem teda bohatého a sprievodného programu, bude aj Žarnovický jarmok. A v podstate toto podujatie je venované 685. výročiu od prvej písomnej zmienky o našom meste. Vlastne celé... Začneme treba s tým všeobecným, teda jarmokom každoročným. Bude niečím iný, bude väčší, menší, koľko je prihlásených? Či ešte teda neviete teraz? Čo sa týka jarmoku, to sa musíte obrátiť na klientské centrum, lebo naše oddelenie rieši iba program. Dobre, tak skončíme s jarmokom tým, že ale bude. Áno, jarmok bude. Obidvoch dní. Áno, počas obidvoch dní. Dobre, a počas týchto dvoch dní budú teda aj nejaké tie akcie. Začína sa piatok, začína sa ráno. Áno. Či? Začíname ráno 9.30 a to tvorivými dielničkami, ktoré budú hlavne pre deti z materských škôl a pre žiakov zo základných škôl. Potom vlastne budeme pokračovať takým sokoliarským vystúpením. Tam budú vystupovať dravce, sokoliari, kráľa Svetopluka z Banskej Bystrice. A vlastne potom bude mať svoje okienko aj stredná odborná škola, študenti strednej odbornej školy, ktorí si pripravia tiež také vystúpenie. A na obed občianske združenie Laura opäť poteší decka nejakými hrami, súťažami a rôznymi takými... ako by som to nazvala, tiež možno dielničkami pre deti takisto. A toto všetko, všetky tieto aktivity, aj tie dielne ráno teda, aj tie ostatné, to všetko sa bude odohrávať v parku, na námestí? Áno, teda v parku vonku, na námestí. V exteriéru. Áno. A keď bude pršať, ja nechcem byť zlým prorokom, tak sa to sťahuje niekam? No, malo by to byť prestrešené. Mali by sme mať také veľké stany, party stany, čiže vedeli by sme to v podstate sústrediť tam tieto dielničky aj teda. Dobre, ale teda hovoríme, že nebude pršať. Hovoríme, že nebude pršať a neprovokujte. A že teda bude pekné, áno, že bude pekné počasie, skrátka. Takže všetky tieto aktivity od rána až do večera, hej? No, až do noci. Do noci. No. Je niečo, čo je mimo toho parku, hneď povedzme? A v podstate v piatok ani nie. V piatok nie, všetko to hlavné je v parku. Čiže všetko, čo aj ďalej povieme, bude tam na námestí. Áno. Pri kruhovom objazde, hej, v tom parku, aby niekto neprišiel pred kultúrny dom, lebo aj tu je parčí. Dobre, tak to sme sa dostali na obed, teda že tam budú mať takéto vystúpenie, tam bude nejaká asi prestávka. Áno, dáme si takú krátku technickú prestávku. Oficiálny začiatok. Ešte pred oficiálnym začiatkom od 14. hodiny bude hrať mladá kremnická kapela Virvar, ktorú už možno domáci aj poznajú, pretože sa tu zúčastnila aj súťaž Žarnovické pódium a takisto bola hrať už teraz v lete, keď mal Mestský mládežnícky parlament tiež akciu v parku, takže už sú možno žarnovickému obyvateľstvu známi trošku. Ďalej budeme pokračovať takou druhou polovicou tiež vystúpenia týchto sokoliarov, pretože nie všetci do obeda môžu prísť na vystúpenie. Aj po obede si možno ľudia budú chcieť pozrieť, tak druhá časť tohto vystúpenia bude po obede. A teda ten oficiálny začiatok sa bude konať od 16. hodiny. Ďalej vlastne zhruba od tej 16.30 budeme vidieť, ako to bude vychádzať. Prídu historická skupina, spoločnosť Veselých šermiarov Kasanova, ktorá nás vlastne prenesie do toho obdobia spred 680 rokov, ako to 685 rokov, ako to tam vlastne vtedy mohlo vyzerať. Ďalej po tomto slávnostnom otvorení o 17. hodine pobavia našich obyvateľov aj návštevníkov zabávač Stano Repka a skupina Eminent.
Po vystúpení tejto skupiny k nám zavítá jedna z najlepších tanečných skupín na Slovensku, Old School Brothers. Po nich vlastne bude tiež na pódiu taká krátka prestávka z toho dôvodu, že sa bude musieť opäť pripraviť speváčka, ale program vlastne v tej centrálnej mestskej zóne bude naďalej pokračovať, a to takou pouličnou show Šaška Fiodora a troch choduliarov. Čiže to je niečo pre deti, predpokladám? No, tak aj pre deti, aj pre dospelých. Záleží od toho, ako sa Šaško naladí a choduliari tiež. Tá prestávka bude teda z toho dôvodu, aby sa mohla nazvučiť, prichystať spievačka Kristína, ktorá je takým tým najväčším ťahákom toho piatkového večera. A vlastne po jej vystúpení príde ešte domáca kapela Arkon, ktorá vlastne celý ten piatkový program ukončí. Tá Kristína teda povedzme, o koľkej začína? No, to bude asi až večer. V programe je 20:30. Samozrejme, že tieto časy sú len také orientačné. Ono môže sa kadečo stať, ale... Už sa to poposúva. No, 20:30, o pol deviatej večer. No, skôr asi nie. Skôr nie, áno. Takže, ale... Aby teda tí ľudia aspoň zhruba vedeli, že... Dobre, povedzme, kým prejdeme na ten druhý deň, povedzme, na tieto aktivity, koľko a na ktoré sa platí? Neplatí sa. Tieto aktivity sú všetky zdarma. Toto sme chceli počuť. Teda, že celé toto, ale teda aj sobota, hej, potom všetky akcie, aktivity sú... Všetky akcie, všetky aktivity sú vlastne pre obyvateľov aj návštevníkov mesta zdarma. Dobre, a teda predpokladaný zase koniec, dokedy bude ten Arkon, alebo kto by chcel prísť na Arkon, dokoľko bude tá Kristína? Kristína zhruba to je hodinový koncert, čiže ak by teda začala presne 20:30, končí 21:30, s tým, že opäť je vlastne potrebný chvíľku čas, aby odniesla sa celá aparatúra, potom zase, aby Arkon si priniesol aparatúru, nazvučil sa, čiže tiež rátame takú polhodinku. O tej 22. by teda teoreticky mohli začať hrať, do tej 23. prípadne 23:30. Uvidíme, všetko záleží samozrejme od počasia a od návštevníkov. Tak myslím, že ich bude dosť. No, program je bohatý, teda majú si z čoho vyberať. Fajn, tak to sme už, dá sa povedať, skoro na polnoci, hej, že teda ten program bude skoro pripravený až do polnoci. Čo druhý deň, teda sobota, o koľkej začínate? No, v sobotu začíname od 10. hodiny v podstate, a to je tá výnimka, čo som chcela spomenúť, že od tej 10. hodiny sa nebude začínať v parku, ale pri mestskom trhovisku bude umiestnené mobilné planetárium. To je vlastne také veľké sférické kino, kde si budú môcť nielen deti, ale aj teda dospelí pozrieť nejaké filmy o vesmíre. Ale teda samotný program, keď už sa vrátime zase do parku, začína tam 10:30. A to je takou zábavou kapelou, ktorí sa nazývajú, že Duo Servus. Je to taká všeochuť hudobná, čiže hrajú všetko možné. Od, ja neviem, piesní Stredomoria, cez latino hudbu, ja neviem, potom proste čokoľvek, hej. No. Čiže kdokoľvek príde, akokoľvek naladený, áno, určite tak sa mu oplatí. Nájde to svoje, hej, čo by teda sa mu mohlo páčiť. Títo vlastne hrajú až do obeda. Do tej 12. hodiny. Potom by sme čas chceli venovať domácim klubom a organizáciám na prezentáciu, či už to budú karatisti z Centra voľného času alebo Speedway klub, ktorí už vlastne tradične chodia na toto naše podujatia, na tieto naše podujatie. Čiže tam oni sa budú prezentovať priamo na tom pod pódium alebo na pódium? Motorky zvyknú stávať vlastne takto pri chodníku. Mm-hmm. Áno, tam zvyknú sa aj rozprávať, majú tam svoj stánok a karatisti si dúfam teda, že predvedú nejaké to svoje bojové umenie, to môžu aj na pódiu, takže no. Ale aj iné. Ale aj iné, samozrejme aj iné, áno, áno. No, aby si teda nemysleli ľudia, že len toto dvoje tam bude. Dobre, no a teda kedy sa začne ďalší oficiálny program? Potom 13:30 ešte dobrovoľní hasiči. Samozrejme, mesto Žarnovica, ako vždy na ulici Majovej, to je ešte taká druhá výnimka, že nie teda len v tom priamo parku. Mhm. Ďalší teda program by mal začať o tej 14. hodiny. O tej 14. hodine. A to vystúpeniami domácich súborov, a či už detského súboru Žarnovček, alebo súboru spevackého Prameň. Potom aj, teda nielen súborov, ale aj jednotlivcov. Mala by vystúpiť aj kapela zo základnej umeleckej školy Limetky. A potom budeme ďalej pokračovať v rytme dýchovky o 16:30.
A to by mala prísť kapela dýchová z Moravy a tá sa volá Dýchová hudba Bludovienka. Takže budeme tu mať aj zahraničného hostia. No. Po dýchovke zase zmeníme troška žáner a budeme sa venovať jazzu. O 17. hodine príde kapela z Nových Zámkov, Jazzsons Trio, ktorej bubeníkom je tiež chlapec z nášho mesta, alebo mladý muž z nášho mesta, aby som ho neurazila, Timo Rajnoha. Mm-hmm. Takže dúfam, že ho prídete podporiť. Sobotný večer od 19.30 bude patriť takej formácii, ktorá predtým hrávala najmä v okolí Nitry a volali sa Člováci, ale zmenili si názov na Big Valley. Vlastne je to taká kapela, ktorá tiež hrá country, folk, americké country, čiže zase trošku zmeníme žáner. A vlastne po tejto hudobnej skupine budeme o 22. opäť meniť žáner a budeme pokračovať reperom Myselfom a jeho teda dvorným parťákom Grizzlym. Tento Grizzly je producent a je to opäť človek z nášho mesta, volá sa Milan Macko, takže by bola veľká škoda, keby sme ho k nám nepozvali. Jasne. Čiže ako počúvam, tak tá sobota viac menej bude venovaná hudbe, keď si odmyslíme samozrejme prezentácie klubov a hasičov a tak ďalej. Tak tie, ale teda tým pádom všetky žánry, dá sa povedať, že ste tam tak sobotu obsiahli. Tak sme sa snažili, aby proste si všetci tí milovníci rôznych tých hudobných žánrov mohli nájsť to svoje. Dobre, je tam ešte teda niečo? Tiež sa končí večer v noci? Tiež sa končí večer v noci, vlastne tipujeme tak zhruba od tej 23. A budeme končiť zase takou vizuálnou show, svetelnou show, kde by vlastne mali byť použité nejaké erb mesta a také nejaké svetelné show. Efekty. Svetelné efekty. Dobre, takže ak sme to teda obsiahli celé, na záver už len zopakujeme, kedy toto všetko by malo byť. Takže 8. a 9. septembra. Tohto roku. Tohto teda roku. O pár dní. O pár dní, áno. Dobre, tak sa tešíme všetci. Dúfam teda všetci, koľky sa na nás pozerali, toľky prídu potom tam sa pozrieť naživo. A ja ďakujem za rozhovor. Tiež ďakujem.